Když se řekne porada, tak na některé jdou mrákoty, protože ne všude to funguje tak, jak by mělo. Jak by měla vypadat správná porada? No, niekedy som hovoril, že houbí platná porada. To je vtedy, keď ľudia rozprávajú o tom, čo na ich útvare nefunguje a ďalší 5 to počúvajú a nemajú s tým nič spoločné. Moje prvé pravidlo na porady: problémy individuálnych útvarov nepatria na poradu celku. Tak a teraz čo tam patrí? Ad jedna bilancia výsledkov. Čo sa podarilo, kto aký výkon dosiahol, reálna bilancia výsledkov. V číslach, v grafoch to je jedno. Čiže každý útvar, každý účastník povie výkon. Druhá časť porady: plán. Dobre, aký chceš ďalší výkon, čo chceš ďalej vyprodukovať a tak ďalej a tak ďalej. Čiže každý povie svoj plán, svoj cieľ. Tretia časť porady: povedať, čo sa podarilo. Toto sme dokázali, to sa podarilo, tu je skvelý klient, tu máme výrobu. Skrátka ľuďom dávať dáta o tom, čo fakt v tej firme beží dobre. A štvrtá časť porady, také všeobecné oznámy, ja neviem, bude odstavená voda, to sa deje, na tomto pracujeme, aby ľudia mali dáta. Ale na poradu by som neťahal problém jednotlivcov. Oni to musia riešiť, oni musia prísť nápadmi, to vyriešime my dvaja a na porade maximálne povieme: asi viete, toto sa rieši na výrobe, takto je to vyriešené. Čiže nútiť tú časť firmy, ktorá má problém, aby to riešila.